Zabudnite na drahé kliniky a operácie. Z Beauty Depot budete vyzerať ako pán už po jednej aplikácii. Fakt. A ja vám to ukážem. Tu ho máme. Divoký exemplár. Čistá pleť nulová. Vôňa na úrovni odpadkového koša. Bráško, vstávaj. Je čas ťa premeniť na poriadneho chlapa. Čo chceš? Čo chceš? Len trošku krému. Ne, ja nechcem tvoj jogurt. Nechcem, chápeš? Chápeš tomu? Trošku, trošku krému. Nechcem. Premena trvá zvyčajne pár minút. Oh my! Beauty Depot. Your style, your game, your rules.